začuje sirénu, neprepadne problému. Ak máš problém, volaj sama, pomôže ti jasná správa. Unimus cesty, sprav tu miesto, pre hasiča sama, on napraví to, veď dobre vieš. Sam je hrdina náš. Požiarník Sam. Mamin pomocník. Viem, že tvoj sestričkovský kurz je dôležitý. Učíte sa tam tie zložité lekárske veci, ale ako mám zvládnuť všetky tie domáce práce? Nemáš toho tak veľa, Mike. Budem preč iba 2 dní. Ja viem, ale mám aj svoju prácu. Čo ak niekomu treba opraviť strechu? Alebo tečúci kohútik? Nemôžem stihnúť všetko. No teda, Mike, ja som na všetkú prácu aj domácnosť stále sama. Áno, Dillis, ale... A čo tvoj Norman? Nepomáha ti v dome? Chceš povedať, že ti Mandy pomáha s domácimi prácami, Helen? Presne to ti hovorím, Dillis. Norman by ti mal pomôcť tiež. Umyl som dlášku, vytrel som dlášku, baby, nestúpaj na mokrú dlášku. O, Penny, stoj! Dláška je mokrá. O, prepáč. Tuším si, sám seba zahnal do kúta, však Elvis. Som v pohode. Dolu všetko v poriadku? Myslím, že áno. Nič nie je zlomené. Až na môj úbohý mop. Norman? Norman? Norman Price, mám pre teba prácu. Ahoj, Norman. Kam máš dnes tak naponáhlo? Aha, tu si. Ďakujem ti, Bronwyn. Takmer mi vyklozol. OK, Mike, tu máš zoznam vecí, ktoré musíš urobiť. Určite si s tým poradíš? Neboj sa, mami, dozriem na ocka. Háha, veľmi vtipné. Čože? Helen, toto si prehnala. Maj sa, mami, uži si to na kurze. V tomto dome je kopa práce, Norman Price, a nečakaj, že všetku zvládnem sama. Pre začiatok môžeš zozbierať špinavú bielizeň a dať ju do koša. Ale veď ani neviem, ako kôžna bielizeň vyzerá. Je v kúpeľni pod umývadlom. Nikdy som si ho nevšimol. Toto, Norman Price, je kôžna bielizeň. Ale ako sa otvára? Takto. Ale ako sa doň dáva bielizeň? Myslím, že na to prídeš. A očakávam, že kôž znesieš dolu ešte dnes a dáš bielizeň vyprať. Ale mami! Upratala som si izbu, ustlala posteľ, aj umyla som riady, takže moje úlohy sú splnené. Nemáš teraz chuť chvíľu žehliť, srdiečko? Nie, ďakujem. Idem s Normanom jazdiť na skateboardoch. Dolu všetko v poriadku, Norman. Bielizne je dosť veľa. Musíš ju dať prať na 2-krát. Nie, nemusím. Je to. Hotovo! Uvidíme sa neskôr, čaká ma Mandy. Ale vráť sa, aby si dal prať druhú várku. Norman! Dobré ráno, Elvis. Krásny deň.
Dobré ránko, Dillis. Potrebujem nový mop. Počúvaj, Elvis. Tiež to počuješ? Áno. Znie to ako vodopád. Či možno... Možno práčka. Tiež chcem byť sestrička. Chodil by som na všelijaké kurzy a nemusel by som žehliť. Áno, doktor, máte pravdu. Táto košeľa je vážny prípad pokročenotídy. Bude to veľmi zložitá operácia. Sestra Fladová, pohotovosť. Helen, čo sa ti stalo s hlasom? Je tam Mike? To som ja. Mike, rýchlo príď. Norman mi pokazil práčku. Viac nehovor, Dillis. Už som na ceste. Vedel som, že budem mať prácu. Elvis, čo to stváraš? Len testujem nový mop, Penny. A rozhodol som sa postupovať smerom dopredu, aby neboli žiadne ďalšie nehody. To nie, ale budú od tlačky nôh. Prečo je práca s mopom taká komplikovaná? Musím na práčku objednať nový remeň, Dillis. Zrejme si ju preťažila. To som nebola ja, ale Norman. Už vieš, prečo ho nepúšťam k domácim prácam. Áno, maj sa, Dillis. Ahoj. Ahoj, Mike. Norman! Čo je zás? Dal som prať. Nie, pokazil si mi práčku. Teraz musíš pekne poprosiť Majka, aby sme si smeli vyprať veci v jeho práčke. Ale... Uži si to, Norman. Opýtam sa Sary a Jamesa, či sa nejdú skateboardovať. Vieš, Norman, ani ja nie som veľmi na domáce práce. Ale ak to má za niečo stáť, musíš to robiť poriadne. O, nie! Volaj požiarníka sama. Požiar v dome Fladovcov. Nie. Prečo musí byť poplach vždy vtedy, keď sa to nehodí? Požiaru Fladovcov tam. Nech Penny vezme aj Venušu. Chod ďalej od domu, Mike. Nechaj to na nás. Elvis, odpoj elektrinu. Jasné, sám. Norman vyviedol. Toto som neurobil ja. Bola to moja chyba. Nechal som zapnutú žehličku. Nuž, my všetci by sme mali byť pri práci opatrnejší. Áno, dokonca aj mob môže byť nebezpečný. Elvis má pravdu. Vyrobilo štúdio Magic Voice.